Nabíja, priprav sa. Ja nahrám. Potom haj, bude taký dobrý. Všetky prsty na latku. Tak. Strelec. Si pripravený? Pozor. Dobre. Vidím kladivo dole, zapúzdri. Hej, zlatý môj, vieš čo si teraz urobil? Chceš ísť preč tadeto? Čo si urobil? Čo si urobil? Áno. A čo za to je? No, a prečo to robíš? Živý príklad. Keď raz mi niekto urobí, bude taký gól. Gól si na 5 minút preč. Urobíš ešte jednu sekundu a končíš. To si daj pozor. Zbraň najprv zapúzdriš a potom vyberáš zásobník. 18,70.